Ahojte, tu je Adam Dednár z blogu adamdednar.sk a dnes som tu, aby som vám ukázal Simply Noise. Simply Noise je program, je to webová aplikácia, ktorá vám možno zlepší spánok alebo zlepší koncentráciu práci. Tak poďme sa na ňo pozrieť. www.simplynoise.com. Toto je adresa stránky, kde sa nachádza táto aplikácia. Tak, ako vidíme, je to úplne jednoduchá stránka. Sú tu rôzne tlačítka. Biele, ružové, hnedé. To sú rôzne druhy úrovní tohto noizu, alebo hluku, alebo zvuku, ako by som to nazval. Klikneme si najskôr na biely. Tu je takéto veľké tlačítko, ako určite čo znamená, je to na zvýšenie hlasitosti. Takže zvýšime si hlasitosť. Toto je white noise. Znie to ako šum z rádia. Hej? Toto si môžete pustiť keď ste v práci alebo pred spánkom. To je pink noise. To znie troška ako vodopád. Alebo tu máme hnedý noise. To je taký riadny vodopádisko, by sa povedal. A je to príjemné, je to kľudujúce. Vyskúšajte. Ďalej tu máme extra oscillation. Keď to klikneme, tak ten hlasitosť bude oscilovať hore dole. Ja tu mám časovač. Môžete si nastaviť, koľko minút pred spánkom sa to má vypnúť. 30 minút, hodinu, 2, máte ťahať, kliknete. Čiže tu máme časovač. Tak. Čo by som ešte rád podotkol na tejto stránke, je tu búrka. 60-minútová búrka kombinovaná s white noisom a je to skvelé. Proste, kto má rád búrky, ja milujem búrky, je to ukludňujúce, zaspíte do 10 minút, vyskúšajte. Pustím vám ukážku. Môžete si spraviť doma 60 minútovú búrku. Nie je to skvelé? Stiahnete to kliknutím na toto tlačítko a potom kliknete na free download a tu je link, má to 144 MB a môžete to počúvať do bezvedomia. Tak ďalej, tu je v ponuke majú vlny. Toto je len ukážka, keď ju chcete stiahnuť kompletne 60 minút, tak si vyžaduje určitý príspevok. Keď kliknete na Donate plus Download, tak vyžadujú ľubovoľný príspevok od $1 do 5, nakoľko si to hodnotíte, prispiejete a dostanete link na stiahnutie tejto vlastne nahrávky. Tak, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto video. Vidíte ma na adamdednar.sk každý deň napíšem jeden príspevok a keď sa vám toto páči a chcete dostávať takéto podobné informácie každý deň, tak sa k nám pripojte na Facebooku, myslím pozitívne s Adamom Dednárom a to je všetko. A ďakujem, do pozerania na budúce. Majte sa krásne.